Ne. Ale dnes sme zase video a dneska sme v škole. Začal sa školský rok, ale keď chcete, aby bol dobrý, tak dajte odber, like, komentár a zvonček a ideme robiť tu nejaké hlúposti. Takže čo robíme ako prvú hlúposť? Túto hlúposť a že sa to hrával, koľko máme bodíkov. Máme 302 a už tu jeden leje, takže a ideme si nájsť nejaký prvý prank. No toto je zárobu, to. Jak to treskol. Pekne to treskol. Počkaj, musím to nejako robiť. A basic. A ideme tu robiť prvé pranky. Čo tu máme, že? Že sneeze. Finger snap. No dáme to. Čo bolo? Čo mi povedala učiteľka? Nič? Ticho. A jak to je typek, jak zabáva. O, zaučím. A už mi rovno vynadala. Wow. Čo tu máme? Žuvačku si dáme? Žuvačku. Počkaj, dáme žuvačku. Žuvačku si dám, že? Bum, praskla. Bum. Čo tu máme ďalšieho? Checkpoint, telefon, áno, telefon, dáme telefon. A jak tá učiteľka, jak nadáva? Snehová gula. Bum. Wow. Jak som tá treskol tú snehovú gulu. Wow. Počítač, tak to musíme dať. Bum. Zobrali mi ho, nie. A pekne sa to dá. Pekné hlúposti to je robiť. Blok, kolo, áno. No, to. Že zákaz pitného režimu, to ja ti dám, že zákaz pitného režimu, tu sa pije, ale. Odpoveď do špicov, ideš papať pizzu. Pri odpovedaní si hlavne a dostaneš pizzu. To je taká zábavná hra, toto si budeme točiť pravidelne asi. Asi natočíme pravidelne. Čo tu máme ďalšie? No tu už nie sú také zaujímavé nič. Koľko máme bodíkov? 214, ale to sme minuli. Ale toto je zábavná hra. Jak to tá typkyňa tancuje? Wow. Toto je zábavná hra, strašne. Tu môžeme robiť aspoň zle. Aspoň sa nepodnudím trošku. To je to reálne. V realite by som to nechcel. Dobre, kde máme ďalšie hry? Powerful. Tak to je mega screen, tak to dávame hneď. Jak som zakričal. Čo dáme ďalšie? Break the desk, hneď. Tak to som len tak. Nie, sa to opadne, ak niekto to opravil. Toilet. Tak to tresknem. Bum, záchod a bum. Jak som ju treskol a už sa to tu pozamykalo. Tak, tí sú dobrí, tí tu hneď špicou tancujú. Že. Ale nejako málo bodíkov máme. Máme len 30 bodov. Ale dobre to dávajú. Keby sme ešte tam treskli, tak to by bolo ešte lepšie. A už posadila do lavice učiteľka. Prosím, nech nevyvolala mňa. Nie, prosím. Nie. Jak letí ten typek. Jak letí ten typek. Kto tu chodí na aute? Pustite ma. Ja sa tu poprechádzať, chceme si ukázať školu, želia. Čo je? Zase niekto odpovie. Dúfam, že nie domácu úlohu, prosím, nie. Domácu úlohu nechcem. Nie, nechcem.
Nechceme domácu lohu, nezome na to. A ty Spider-Man sem dojde. Tak ty si dobrá, ty dobre zakričíš. Jak sa tu bláznime v škole. Ozaj, Lena letí tu. Tu kričí, deti sa tu otáča, ale počkaj, otočím sa. Ahoj, ja som sa otočil. Doj, spolužiak, pozri, jak sú tu ja, inak keď chcete moje nickname, tu je práve tu. Tak. Ale. Ahoj. Ani učiteľka tu na mňa, a pani učiteľka, tu ani na mňa nezísla. Už som že čo budeme mať. Ja neviem. Domáca úloha. Rýchlo urobím to. Čo je? Že which do vitamins is dáme, že blood clotting dáme, že vitamín C. Jeme sa planeta dôležitý, ja nestíham. Rýchlo. Poď. No čo budem robiť, prosím, pochváli. Jak sa naštvala. Že neviem, domácu lohu som si neurobil. Že som to zle spravil. Jak sa naštvala tá učiteľka. Tak to, dobre. Prej sa 15 sekúnd. Takto, ideme sa tu poprechádzať. Nechcem sa do lavici. Dovidenia, pani učiteľka, dovidenia. Ja som si tu trošku vychutnáme. Kde sú? To čo je? To je Mimi na škole. Odkedy je takéto Mimi na škole? Počkaj, poďme do ďalšej. Zamknuté. A kde? Zastal som v tej lavici. Asi toto není tu dobré. Asi tu nemá dobré pocity. Posaďa ma do lavice. Dúfam, že nepôjdem odpovedať. Asi nie. No ale aj tak už tu nám tento typek povedal, že donate to OK 99999M. Jasné, a tento tu furt by zaváva sa, ale ahoj. Už vlogs do new the game. Dúfam, že tu bude niečo fitkové. Ale keby niečo fitkové tu bolo, tak si tu rozhodne aj natočíme. A hneď do lavice otrieskla. No a aby sme tu nemali takéto trieskanice a dali sme si vtipné veci na ďalší diel, tak keď sa nám toto video ľúbilo, keď áno, dajte odber, like, komentár a zvonček. Dúfam, že školský rok ubehne rýchlo a budeme mať prázdniny, teda papa.